Požiarný útok nám ukončili dorostenky Kúty s výsledným časom 50,07 sekundy. Dorostenky Kúty 50,07 sekundy. Na základní číslo 2 prebiehajú posledné prípravy dorostencov z Podbrančov Hornej doliny. Na základňom číslo 1 sa môžu pripravovať muži nad 35 rokov Podbranč Horná dolina. Na základňom číslo 2 sa budú potom pripravovať muži nad 35 rokov Sajdíkové Humence a na základňom číslo 1 Sobotišťa. Ne! Takže opakujem, na základní číslo 2 dorastenky Podbranč Horná dolina. Po nich nasleduje kategória muži na 35 rokov, v ktorej na základňu číslo 1 sa teraz budú pripravovať Podbranč Horná dolina. Na základňu číslo 2 Sajdíkové Humence. Dobre, Na základňu číslo 1 muži na 35 rokov Sobotište a na základňu číslo 2 Kúty. Červená.